rodiny, príslušníci, priatelia, srdečne vás pozývame k záverečnému bodu, slávnostnému vyhláseniu Veľkej ceny 2020. Štefan Šterk. Poprosím, aby samozrejme prišiel. Ďakujem pekne. Miesto číslo 2 v tejto kategórii Mario Adamko. A number 1, ako sa hovorí, alebo prvé miesto v kategórii Skioring muži Tomáš Hockicko. Poprosím, zaujmite svoje miesta na stupňoch víťazov. Aj so svojimi psíkmi nádhernými. A v tejto chvíli vám odovzdáme ceny. Gratulujeme Fantázia, prvé, druhé, tretie miesto. Chalani. Podávanie rúk. Vyhlásime ženské víťazky, prvé tri miesta. A na treťom mieste pozývam sem medzi nás, samozrejme, Justina Novort. Ženky, na mieste číslo 2, Lucie Šonová. Ak ju tu máme, áno, máme ju tu, vynikajúco. Už sa sem valí, perfektné. A miesto číslo 1, a veľké gratulácie samozrejme, rovnako aj Jane Tomáškovej. Krása. Miesto číslo 2. Karolina Kumor, rovnako Polsko. A ešte tu máme miesto číslo 1. Martina Chotovická, Polsko. Takže toto je taká polská trojčka na stupni víťazov. Samozrejme odovzdávanie cien, férové podávanie rúk. Poprosíme na stupeň víťazov. A hneď zavoláme aj miesto číslo 1. Karla Rajs-Teterová. Tak, Karla Rajs-Teterová, Slovensko. V tejto kategórii máme dve miesta. K nemu by sme mohli hneď zavolať miesto číslo 2. Pretekal so štartovým číslom 16 Patrik Lučanský. Poprosím aj Patrika Lučanského. Áno, je tu. Výborne, a ideme na miesto číslo 1. Roman Reinstetter. Thank you.
Takže opäť odovzdávame ceny, dámy a páni, ktorých je naozaj strašne veľa. Klasický fototermín víťazov. Ešte šampaňko vybodlo, nie? Teraz, či? K nemu by som veľmi rád zavolal miesto číslo 2. Je to Poľská republika, Valdemar Stanovčík. A ja si myslím, že veľké prekvapenie dnešného dňa aj po všetkom, čo sa v Malošerskom plese udialo, asi mi nerozumie, ale miesto číslo 1 v kategórii FCI B2, dámy a páni, Veľká Británia, Matt Hodgson. Dozvedel som sa, že prišiel na letných gumách a veľmi mu chutí tatranský čaj. Neviem, či by som mal nahlas hovoriť, že spal v záveji, ale to si necháme, akože čo sa stalo na plese, ostala na plese. Ale dal to. Jaro, aby si nám dlho nestal sám, tak ti zavoláme nejakého sparinga, ktorým bude tentokrát miesto číslo 2 Andrej Drábik. A miesto číslo 1, dámy a páni, putuje do Českej republiky Jana Tomášková. Odovzdáme vám ceny, samozrejme, potrasieme rukou a rukami. Samozrejme, na mieste číslo 3, Kitty Kufer, Maďarsko. Miesto číslo 2, Alexandra Pieron, Poľská republika. Miesto číslo 1, Alicia Surovka, Poľsko. Gratulujeme, tretie miesto ide do Maďarska a tie prvé dve do Poľska. Poľsko a miesto číslo 2, jeho synovi Mikuláj Vaškovský. A keď sa nám tu tak ešte rozbehlo, tak miesto číslo 1, Valdemar Stavovčík. Prvé tri miesta patria a putujú do Poľska.
na dvojke pre tentokrát Zuzana Pajong, Polsko. A prvé miesto tentokrát putuje do Českej republiky Gabriela Milatová. Niekomu spadli slnečné okuliare, tak pozor na to. Tak. No, Alicia Surovka, Polsko. Miesto číslo 2, Ondřej Broš, Česká republika. Ondřej, poď, poď. Už ťa čakáme. Miesto číslo 1 v kategórii FCIC, Mikołaj Wlodarczyk, Polsko. A nech nespoznám, všetci sú prezlečení už. Česká republika, Martin Vrtel. Martine, kde jseš? Tady jseš. Opatrně. Miesto číslo 2. Jakub Reguli, Slovensko. A miesto číslo 1. Michal Tobiášek, Česká republika. A toto je, kamaráti, kategória B. Pomaličky, ale isto sa blížime do finále. Ale ešte máme chvíľočku času. Ceny sa odovzdávajú, gratulácie prebiehajú, fotky sa robia. Ďakujeme pekne, prechádzame na kategóriu FCIB a tam prvé tri miesta. Kurka, Česká republika. Miesto číslo 2, Zbyšek Kunert, Polsko. A miesto číslo 1, Štěpán Krkoška, Česká republika. Patrí tretie miesto. Braňovi Spišákovi, Slovenská republika. Braňo Spišák štartoval s číslom 91. A teraz zaujme nástupienku víťazov tretie miesto. Miesto číslo 2 putuje do Polska Tomáš Pajong. A miesto číslo 1 v tejto kategórii poprosíme Miroslav Pažur, Slovenská republika. Ceny sa chystajú, organizátori odovzdávajú. A
my samozrejme zo srdca gratulujeme. Tiež prvé tri miesta a na tom treťom Mikolaj Vlodarčík, Polsko. Miesto číslo 2, Štepán Krkoška, Česká republika. Nebol si tu pred chvíľou, Štepáne. Kategória. Miesto číslo 1 v tejto kategórii, Mateusz Surovka, Polsko. Nech sa páči, páni vám odovzdajú ceny. Ste tu boli a určite mám taký pocit, že Ľuboš už teraz má v hlave, my tak neverbálne komunikujeme, že ako toto bude vyzerať už na rok budúci. Ľuboš, odovzdávam ti slovo. Ďakujem. No, vyzerá to, že v Zuberci to s tým snehom je ideálne každý druhý rok. Toto bol ten, ktorý ideálny úplne nie je, čiže budúci rok bude určite veľa snehu. Tak sa pripravte a my určite pripravíme zase nejaké perfektné preteky. Uvidíme, čo to ešte bude. Dozviete sa čo skoro. Tešíme sa na vás všetkých o rok. Ďakujeme. Toto tu máme dvoch nádejných pretekárov z juniorov. Tak aspoň takú mozornosť nejakú. Dúfam, že o rok tu budete štartovať znova. Povinne. OK, priateľe, kamaráti, tak ešte raz vám ďakujeme samozrejme za celý organizačný tím. Pokojne si môžete urobiť takéto...